Nie, lebo ako u nás na Strednom Slovensku nie, ako nezabíja, s tým súhlasím, tie mozgové bunky, to je fajn, ale tie myšlienkové pochody sú niekedy trošku divné, lebo u nás napríklad stačilo ísť len do vedľajšej obce na diskotéku, nedaj Bože, v sobotu večer tam stačilo prísť a už hneď prvá otázka bola, čo kúkáš? A ja nekúkam. Čo nekúkáš, keď kúkáš? Vidím, že kúkáš. Čo kúkáš? A ja nekúkam, ale vážne. Máš problém? Ja neviem, nemám. A chceš mať. A už to, z toho sa nevyzuješ, proste tam ideš ďalej. A veľmi sa mi páčila jedna príhoda. Lukáš Latinák mi hovoril, lebo boli sme v Hriňovej, on pochádza odtiaľ. A tak sme tam mali vystúpenie a boli sme pri stole a vedľa pri stole tam gasti, hej, domáci, a jeden sa opýta, pán taký, že Lukáš, ste tu, ako prišli ste, a on, hej, veď som tu doma, ľudia ma tu majú radi, a tam vedľa od stola sa ozvalo, to si len ty myslíš. Jasne mu dali na jeho.